V závere minulého týždňa sme spoznali majstrov školskej šachovej ligy. O tituloch bolo rozhodnuté už pred posledným šiestým kolom. Aj preto sa v piatok hralo iba na 5 kôl. Toho dôvodu, že sa nezapočítavalo do celkového hodnotenia, mohli sa tam zúčastniť aj sprievodné osoby ako učitelia zo škôl dozor, len nikto nechcel konkurovať mladým šachistom. Som prestala trénovať, takže som prišla si len zahrať v podstate. Ale šťastie prijalo, takže som sa dobojovala až na prvé miesto. Prišli nové superky, takže bolo to ťažšie, ale zvládla som to a som prvá. Talenty stále prichádzajú, hej, na Horné gymnázium prišli dvaja dobrí hráči z Ukrajiny, ktorí síce už zmaturovali, odchádzajú na vysokú školu. Prvé miesto v kategórii družstiev základných škôl získala základná škola Volkerová. Medzi strednými školami dominovali počas celého školského roka gymnazisti Leonarda Štekela. Tretia je proste najlepšia. Kde je aktuálne majster Slovenska základných škôl Jiří Koška. Sú tam mladí šachisti Vigrašovi a stále sa nachádzajú nové talenty, hej, len treba sa im venovať. Po skúsenostiach z predchádzajúcich turnajov zredukovali maximálny počet účastníkov na 7 detí z jednej školy. Čo aj prispelo ku kvalite turnaja, aj my sme už kapacitne to nezvládali, lebo už sa nám to prehúplo cez 80 detí.